Oslovil ma Peťo Najner s vedením, či by som nemal záujem tu trénovať, pomôcť k lepším výsledkom, k záchrane, lebo stojíme na poslednom mieste a treba s tým niečo robiť. Okresné mesto by nemalo hrať na poslednom mieste alebo teda bojovať o záchranu. Momentálne som pri Moste 2 mesiace, teda príprava prebehla takým štandardným spôsobom. Bolo to trošku slabšie, čakal som, že bude lepšia účasť na dochádzke. Momentálne sme v takom stave, že musíme sa sami z toho dostať, vyhrabať. Verím a myslím si aj podľa tréningov, čo vidím chalanov, verím v to, že majú na štvrtú ligu. Nemôžeme mať veľké oči, musíme sa sami sústrediť na seba, ale určite tá kvalita je, len to musia chalani dokázať v tých zápasoch. Globálne, ten január bol slabý, vo februári sa to trošku zlepšilo, dochádzka roboty, kvôli robotám, škole, zranenia nás limitovali, takže to bolo lepené dorastencami. Verím, že už nás tie zranenia a choroby obišli, vyčerpali sme si tú svoju daň na tých veciach a verím v to, že už vo väčšom počte na tréningoch budeme robiť veci, ktoré máme, aby sme odstránili tie nedostatky, ktoré sa nám v dnešnom zápase vyskytli. Čo bolo strašne zlé, bránenie, obsadzovanie si súperovho hráča, to je, na tomto musíme popracovať. Príchody boli, prišiel Pajdučák, prišiel Švirik, mal by prísť ešte Drotár, odišiel, čo ja viem, Sabo a Gabo Švec. Cieľ určite prvorada záchrana, spravíme preto všetko. Aj chalani, čo som sa s nimi bavil, tak aj sme sa bavili teda s vedením, tak povedali, že chcú všetko spraviť preto a ja tiež, aby sme to zachránili v tej štvrtej líne. Príprava prebehla veľmi rýchlo. Tie 2 mesiace v podstate sme trénovali dvojfázovo. Tá účasť na tréningoch nebola bohviaká, ale snažíme sa pripraviť na tú jarnú časť. Uvidíme, bude to veľmi podľa mňa náročné. Veľa hráčov máme aj zranených a ten tým viac menej ostal pokope, takže veľké zmeny tam nenastali. A snažíme sa to robiť v takých tých skromnejších podmienkach. Uvidíme, hovorím, bude to zaujímavé. Od prvého kola ideme do Bešeňova a potom v podstate bude závisieť veľa aj od tých terénov a od počasia, aké bude a ako sa s tým popasujeme. Príchody ani odchody nemáme. Skôr hovorím, máme takú menšiu marotku, takže trápime sa skôr s tým zdravotným stavom. Chceme hrať tú špicu do toho štvrtého miesta, chceme byť tam hore a uvidíme. Fakt, tá jar ukáže, ako sme na tom fyzicky, kondične, psychicky pripravení. Červená, tebe? Áno, áno. Zapičovanie. Áno, môžete.
Dobre. Hej. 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 Hej.